V akomkoľvek vzťahu nie je dôležité pochopiť toho druhého, ale pochopiť sám seba. Tým pochopením sa rozumie spoznať samého seba a prijať sa taký, aký som. Pretože keď sa spoznám, tak rozumiem a chápem, prečo sa správam tak, ako sa správam. To znamená, že idem do svojej hĺbky a zrazu viem, prečo sa takto správam, z čoho pramení to moje správanie. Ten partner mi je veľmi dobrým pomocníkom, pretože práve on zrkadlí všetky moje povahové vlastnosti alebo zrkadlí mňa samú v tej podobe, ktorú ja si bežne nevidím alebo odmietam vidieť. A nie je to ľahké. Ja viem, že to nie je príjemné, keď ten partner sa správa tak, ako mne sa fakt nepáči a dvíha mi to tlak aj žlč. A ja zrazu proste si mám pripustiť, že ja som takáto istá. No áno, som, pretože všetci máme všetky druhy vlastností a nejde to inak. Keď toto ale zvládneme, tak potom tie vzťahy sú naozaj kvalitnejšie a lepšie, sú v oveľa väčšej rovnováhe, pretože už nám nemajú čo zrkadliť. A zároveň, keď ja mám pochopenie a súcit voči sebe samej, tak ho dokáže mať aj voči tomu druhému. A toto platí vo všetkých vzťahoch. Ak chceš mať vedomejšie vzťahy, napíš mi do komentára vzťahy a ja ti pošlem link na program Vedomé vzťahy, kde sa naučíš, ako tie vzťahy naozaj zlepšiť.